V blízkej dobe sa môžeme tešiť na oficiálne otvorenie tejto zrekonštruovanej cesty P33. Chcel by som občanom regiónu Spiša poďakovať, že dokázali strpieť tieto obmedzenia a boli pri rekonštrukcii ohľaduplní. V Spišskej Novej Vsi pribudol nový portál. Umiestnenie toho portálu je z dôvodu už existujúcej projektovej dokumentácie na cyklochodník. Uvidíme, v akom časovom horizonte sa nám to podarí zrealizovať. Veríme, že s rekonštruovaním tejto cesty sa zvýši cestný komfort obyvateľov. Momentálne sa nachádzame na Radlinského ulici v úseku, kde sa v minulosti vodiči sťažovali na zvlnitú vozovku a preto sme začiatkom roka niekoľkokrát urgovali správu ciest Košického samosprávneho kraja aj samotný úrad Košického samosprávneho kraja, aby sa tým začal zaoberať. Sme radi, že ako môžete vidieť, tieto úseky sú zrekonštruované, takže chcel by som týmto poďakovať správe ciest Košického samosprávneho kraja a samotnému úradu, že vypočuli túto našu prosbu a verím, že to nebude posledná vec v meste, ktorá sa takto robí, ale bude ich v budúcnosti pribúdať viac a viac.